Mestská tržnica na Komenského ulici v Bardejove bola po nútenom zatvorení z dôvodu koronavírusu znovu otvorená. Po zrelej úvahe a po posúdení možností o tom rozhodla samospráva mesta Bardejov. Aj napriek predchádzajúcemu apelu na pochopenie a ústretovosť tak predávajúcimi ako aj kupujúcimi vznikli isté trenice a pravdepodobne aj konfliktné situácie. Po dvoch týždňoch od otvorenia tržnice sa situácia stabilizovala a podarilo sa prvotné problémy viac menej vyriešiť. Chcem požiadať všetkých, ktorí využívajú služby tržnice, aby boli ústretoví a aby prejavili istú mieru empatie a možno aj pochopenia, pretože táto tržnica nepracuje v starom režime, pracuje v novom režime, ktorý sa musel prispôsobiť tým podmienkam, ktoré sú dané vyhláškou alebo rozhodnutím Úradu verejného zdravotníctva. To znamená dodržanie dvojmetrových odstupov. Trhovisko je alebo sa nachádza na menšej ploche, než tomu bolo doteraz. Je tam zabezpečená dezinfekcia a ďalšie veci. A ja môžem s radosťou konštatovať, že tie prvotné problémy, ktoré sa tam ukázali, problémy s parkovaním, problémy s nedodržiavaním vzdialenosti a ďalšie veci, že sa pomaličky podarilo eliminovať. Pri prijatí rozhodnutia opätovného otvorenia tržnice sa samospráva riadila v prvom rade snahou o ústretovosť vo vzťahu k požiadavkám obyvateľov Bardejova na poskytovanie takýchto služieb a naplnenie princípu vyššieho záujmu, teda záujmu jej obyvateľov. Každý návštevník tržnice by sa mal správať zodpovedne a uvedomiť si, že prijatý režim je kvôli zdraviu kupujúcich, ako aj predávajúcich na mestskej tržnici.